Jesus, nie. To nesmieme. Nie je to správne. Prestaň. Veľmi ťa prosím. Prosím ťa dosť. Trinidad, stále ma ľúbiš. Cítim to. Už nás nič nemôže rozdeliť. Ty a ja nie sme súrodenci, ani sme neboli. Bola to lož, chceli nás odlúčiť. Prosím, veľmi ťa prosím, začníme spolu od začiatku. Áno, vráť sa ku mne. Prosím ťa, nedovoľ, aby nám niekto zasahoval do nášho života. Aby nám ukradol šťastie, nedovoľ to. Náš čas vypršal. Naše šťastie sa nenaplní. Nemyslí už radšej na minulosť, myslí na súčasnosť. Nemôžeme byť spolu, pochop to už, Jesus. Nemáme na to žiadne právo. Nemáme, Trinidad, o čom to hovoríš? Určite máme právo riadiť vlastný život. Nikto iný to nemôže robiť. A čo ostatní? Za akú cenu si kúpime to veľké šťastie? Porozmýšľaj. Budeme podvádzať? Budeme klamať tých, ktorí nás vždy mali radi? Nie, Jesus, to im nesmieme urobiť. Tí, o ktorých hovoríš, sa k nám nezachovali čestne. Oni nás klamali. Preboha, Trinidad. Predsa musíme bojovať za to, čo cítime. Naša čistá láska bude žiť navždy. Preboha, už sme stratili dosť času, či nie? Nie, Jesus, nie. Už nie si slobodný muž. Zložil si sľub pred Pánom Bohom v kostole. Chysela je tvoja manželka a manželstvo je posvetné spojenie. Ja medzi vás nesmiem vstúpiť, Jesus. Trinidad, ale... Jesus, vybral si si. Príjmi svoj osud, ako som ja prijala ten svoj. Nič som nevedel, Trinidad. Nepoznal som pravdu. Mňa to bolí rovnako ako teba, ver mi. Poviem ti, že v mojom svete tmy si bol jediným svetlom, Jesus. A strátila som ťa. Obaja musíme statočne prijať svoj osud. Ty patríš inej žene a ja. Ja si chcem dopriať druhú šancu. Ty... Ty čo? Vynasnažím sa znovu začať žiť. Už som si dosť vytrpela, nie? Pokúsiš sa, Trinidad? Ja ti nerozumiem. Rozhodla som sa chodiť s Juanom Andresom. Má ma rád a chce, aby som bola šťastná. Musím sa o niekoho oprieť, aby som sa opäť konečne začala usmievať. Prepáč mi to, Jesus. Odpusť mi, ale náš vzťah sa už skončil. Chysela, čo tu robíš? Juan Andres. Viem, že by som nemala pracovať, ale Alirio mal v poslednom čase toľko problémov. Zanedbal obchody a ja... Ty nič, Chysela. Tvoj stav vyžaduje pokoj, mala by si doma odpočívať. Ale doma sa nudím, keď nemôžem nič robiť. A potom iba rozmýšľam a rozmýšľam. Chysela, poď, sadni si, prosím. Kedykoľvek môžu prísť kontrakcie, Chysela. Porodíš dieťa, tu by si mohla omdlieť a ublížiť si. Mala by si byť doma, ležať v posteli, v bezpečí. Preboha, myslí na to maličké. Vieš, že na nič iné nemyslím. Je to jediný zmysel môjho života. To jediné, čo ma drží na nohách. Dobre viem, že čoskoro odídem z tohto sveta, ale nechám... Jesusovi Niňovi dieťa ako dôkaz svojej lásky. Chysela, bolo to tvoje rozhodnutie, rešpektujem ho. Ale nikdy som s ním nesúhlasil. Už o tom nechcem hovoriť, Juan Andres. Chysela, mohli sme sa aspoň pokúsiť o záchranu. Dieťa mohlo prísť na svet neskôr. Alebo aj nie. Žiadny lekár ti nezaručí život. A prosím ťa, už na mňa viac nenaliehaj, Juan Andres. Stojím si za svojim rozhodnutím. Nehovorme už o mne, ale o tebe. Keď si prišiel, usmieval si sa, ako by sa ti prihodilo niečo veľmi milé. Ja? Áno, áno, len nezahováraj. Dobre, tak v skutočnosti
Je v mojom živote niekto nový. Aha, asi v tom bude nejaká žena. Ako si to uhádla? To by videl aj slepý. Muža môže poblázniť iba žena. Chysela, vieš, že za ten úsmev vďačím Trinidad. Chodíme spolu. Naozaj? Nemôžem tomu uveriť. Tak veľmi sa s tebou teším, Juan Andrés, prajem vám to. To je to najkrajšie, čo sa mi mohlo stať. Mám Trinidad veľmi rada. Prepáč, zdvihnem to. Doňa Chysela, posiela ma môj otec. Prosím vás o strpenie, dnes ešte nemôže vyrovnať dlh. Áno, tu je Puerto Bravo, dobrý deň. Haló, dovolala som sa do Puerto Bravo? Áno, veď som vám to už povedal. Potrebujete niekoho zavolať? Áno, nie, totiž ja... Haló? Mohli by ste hovoriť hlasnejšie, nepočujem vás dobre. Ide o to, že... Volám z istého kvetinárstva v hlavnom meste. Rada by som vedela, kedy je svadba Santosa Torralbu a Marie Teresy Montiovej. Chcela by som im totiž poslať kyticu. Počkajte chvíľu. Chysela, nevieš, kedy majú Santos a Maria Teresa sobáš? Alírio mi pred chvíľou povedal, že tuším zajtra, ale neviem presne. Prečo? Kto volá? Haló, ste ešte tam? Som. Zistili ste niečo? Áno, vyzerá to tak, že obrat bude zajtra. Už zajtra. Haló? Haló? Čo sa deje? Neviem. Spojenie sa prerušilo. A kto to bol? Koho zaujíma Santosova svadba? Volali z kvetinárstva. Chcú poslať Santosovi a Marii Terese kyticu. Mám pocit, že to bude v Puerto Bravo udalosť roka.